Rastúci objem podávaných balíkových zásielok a tým aj zvýšenie záťaže pri ich doručovaní uľahčujú racionalizačné opatrenia. Jedným z tých, ktoré zaviedla okresná správa spojov v Považskej Bystrici, je zabudovanie 36 balíkových doručovacích schránok v Považskej Bystrici na sídlisku Slovenského národného povstania. Ich výhodou je, že sú umiestnené maximálne do vzdialenosti 600 metrov od miesta adresáta. Pri rozvoze balíkov doručovateľ odovzdá adresátovi do bytovej domovej schránky oznámenie spolu s kľúčom od schránky. Po prevzatí zásielky adresát vhodí potvrdené oznámenie spolu s kľúčom do špeciálnej priehradky. Túto formu doručovania balíkov si Považsko-Bystričania veľmi pochvaľujú.